vítajte so mnou ako Jakubom a s druhým Masterom Gamers. Sevas. No, on je totiž to za kamerou, viete, nemôžete ho vidieť, lebo je za kamerou. Ale mňa môžete, takže ja vám dneska predvediem, čo viem. A keď sa vám to ľúbilo, poprosím like aj pre mňa, aj pre môjho najlepšieho kamoša Master & Gamers. A toto bolo zo srdca pre vás, deti. Viete? Takže ďakujem vám, majte sa, čaute.